Niekto sa k nám blíži, ale neviem, či ide nás len si objednať pitie, alebo odvážny človek. Príďte k nám. Dobrý večer. Dobrý večer. Volám sa Milan Jančiar a bývam na Kymolovskej ulici. A počul som, že aj vy tam bývate niekde. No a moja otázka je, že či za niečo plánujete robiť svoj cestou, lebo síce cesta krásna, ale je tam, tí ľudia tam chodia nenormálne rýchlo. Čiže tam cítite sa nedá normálne večer fungovať a najhoršie sú víkendy, piatok, sobota, večer, kde tam autá, napriek tomu, že je tam 50, tak tam chodia stovkou, ten radar, ktorý tam je, v podstate nesplňuje žiadnu funkciu. A môj návrh by bol samozrejme, neviem, či s tým budú šoféry všetko súhlasiť, ale v Nemecku je to tak, že po 22. hodine je 30-ka, kvôli nočnému kľudu v mestách. Čiže si myslím, že je to voči tým ľuďom, ktorí tam bývajú, v podstate férové. A keby ste chceli, tak určite zoženiem podpisy v celej Štúrovej ulice, že aby tam taká rýchlosť bola. A ešte retarder by som tam chcel dať. Jeden je pri krčme, neviem ako sa volá, tam viete, kde myslím. Počkaj. A druhý tam pri tej Kymolskej je taký prechod. Takže tam takisto si myslím, že by patril taký retarder, jednak tam chodia deti na druhú stranu a proste je to dosť frekventované. Sú tam dva chodníky pre cyklistov, alebo dve cestičky. Takisto no, určite svoj rýchlosť by sa mal dočo spraviť, lebo si myslím, že to je ako nie dobré. No, 50-ka a rozdiel medzi 50-kou a 40-kou je v hluku takisto veľký rozdiel. Keď máte v noci otvorené okno, alebo aj cez deň, tú 50-ku počujete, tú 40-ku veľa menej. A tu už nehovorím, keď tam šoféry idú 70, 90, 100. A z hľadiska bezpečnosti v prvom rade, a z hľadiska hluku v druhom rade. Takže určite ja budem opakovane sa prizvukovať, keď sa tým ľudí bude robiť, že budem tlačiť na to, aby sa tam niečo s tým spravilo. Že neviem, či ste všetci počuli, ale otázka bola na Kymovskú ulicu, že je tam problém Štúrovu, že je tam problém s rýchlosťou, že niektorí šoféri tam jazdia veľmi nerozumne, takže teda odpoveď asi pani primátorka. No, ono tým, že sa stala z toho taká krásna rovná ulica, tak si to niekto mýli s diaľnicou, to je pravda, že niektorí po večerných hodinách veľmi rýchlo chodia. Tam máme náčelníka mestskej polície, takže určite odkážeme, aby tam viacej dozorovali. Ale druhá vec je, že toto podlieha schvaľovaniu aj v dopravného inšpektorátu riešenia, čiže nie je to úplne vec mesta. My predložíme túto pripomienku na rokovanie komisie dopravy a s tým, že ak budú nejaké akceptovateľné návrhy z vašej strany, tak to musí ešte odobriť dopravný inšpektorát. Takže samo mesto ako také nemôže prijať riešenie, nie sú veľmi naklonení na osadzanie retarderov na takýchto hlavných tepnách, ale možno, že príjmu iné opatrenia, ktoré by zamedzili tej rýchlosti, ktorá je. Dobre? Ďakujem. Ešte je nejaký odvážny vec? Otázka? Aha, náš umelec sa pýta na parkovací karty pre nájomníkov, teda rezidentov asi, že mi myslíš. Rezidentské karty sa vydávajú len tým obyvateľom zón, ktorí majú v tej zóne trvalé bydlisko. Nevydávajú sa tým, ktorí sú tam ako nájomníci bývajú, alebo ktorí sú aj vlastníci bytov a nemajú tam trvalé bydlisko, tak sa takýmto občanom rezidentské karty nevydávajú. Viacero pripomienok na túto tému som už dostala od občanov, takže máme koncom júla sedieť s nájomcom parkovacích zón spoločnosťou EEI ohľadne riešenia parkovania v meste. Boli viaceré pripomienky zo strany poslancov a budeme o tom diskutovať. Tým, že je zmluva uzatvorená so spoločnosťou EEI na 10 rokov od roku 2011, čiže až do roku 2021, musí ísť o vzájomnú dohodu, nedá sa to jednostranne riešiť zo strany mesta, takže uvidíme, kde sa posunú rokovania. Ja by som chcela ešte povedať, že neviem, či ste si všimli, ale nedávno ste do schránok dostali také ankety o spokojnosti, teda ako ste spokojní s rozvojom mesta v určitých oblastiach. A my budeme veľmi radi, keď tieto ankety vyplníte a doručíte na príslušné miesto na mestský úrad,
kde v podstate takisto môžete vyjadriť spokojnosť alebo nespokojnosť s tým, ako mesto v týchto 16 oblastiach pristupuje k riešeniam problémov. Takže to by som vás chcela poprosiť. A máme ešte nejakú otázku? Prosím. Ani sa pýta, že kto bude strážiť všetok tento náš krásny nábytok a vybavenie. Čo sa týka tých prevádzkových záležitostí v tomto priestore, veľmi sme rozmýšľali nad tým, ako to celé ukerovať, aby sme tu nemali zvlášť po diskotékových dňoch, piatka a soboty, nejakú drevárničku, takže bude tu kamerový systém, ktorý už mal byť, žiaľ ešte nie, ale to by som ani nemal asi hovoriť. No a čo sa týka správcovania, samozrejme, keď tu je prevádzkovateľ tejto kaviarničky, tak istým spôsobom dohliada na túto zónu, plus tu bude človek jeden do obeda, teda do cez klasickú pracovnú dobu, ktorý to ráno rozloží, aby to o 10. bolo rozložené. Hlavne sa jedná o tie podušky, ktoré sa na noc budú dávať dnu, aby nezmysli, aby nezmokli a podobne. A večer, teda po obede, budú chodiť študenti, ktorých sme zobrali na dohodu. A budú sa striedať dvaja, teda na celé obdobie. A budú fungovať od 4. do 11. v noci, keď to budú skladať dnu. Ja ešte možno aj budeme pomaličky končiť, ale ja som zabudol, veľmi ma to mrzí, poďakovať ľuďom, ktorí sa veľmi, veľmi zaslúžili o to, že tento priestor sa takto dal dokopy, a to sú hlavne tí, ktorí tomu obetovali kus nielen tej hlavnej pracovnej doby, ale aj vlastného osobného času. A to je špeciálne z kultúry Marian Lučaj. Neviem, som ho tu nikdy videl, takže Marian, nevidím ťa. Ďakujem pekne za nadprácu, ktorú si tomuto dal, a samozrejme aj Ondrej Hudec, ktorý bol taký rozumom toho celého, ktorý to celé riadil, čo týka zmontovávania toho nábytku a podobne. No, samozrejme celej kultúry ako takej rozvoju. Ďakujem. Viem, že pán sa ešte hlási na nejakú otázku. Dobrý deň. Volám sa Bartík a chcem sa opýtať, čo mesto a priehrada. A to si dovolím zrušiť tú nádhernú skladku a zmeniť ju na to myslúplne. Nás to šokovalo pri. Áno, Bartík. Len nezmenila si autora alebo nejaká. A toto neviem, vím čo za to. A to bude inokedy. Ešte dlhšie býva, tak by som doporučil nejaký. Máš takú nejaký. Priehrada. Takže náš zvolenčan sa pýtal na priehradu a pýtal sa, že kto si dovolil odstrániť z cesty na priehrade tú krásnu skládku odpadu, ktorá tam bola, spraviť niečo také zmysluplné ako krásne zákutie na zber smeti. Treba povedať, že máme v poslaneckom zbore nového pána poslanca, pán poslanec Orsák, ktorý tým, že žije viac menej na priehrade a vytvára tam rekreačnú zónu, tak je nešťastný z toho, že sú tam také zákutia, ako sú čierne skládky. A veľmi intenzívne spolupracoval so spoločnosťou Marius Pedersen na tom, aby sa tá skladka odstránila, ale najmä, aby sa zabránilo tomu, aby sa tam mohlo ďalej navážať nejaké smeti, a urobili sa všetky opatrenia preto, aby sa tam auto nedalo dostať a vysypať nejaký ďalší prebytočný odpad, ktorý niekto doma má. Preto sa do tejto aktivity zapojili dobrovoľnícky, Marius Pedersen, lesný podnik mesta, školy, ktoré malovali kontajnery. V podstate sa urobilo všetko preto, aby sa čierna skládka, ktorá sa tam neustále vytvárala, civilizovala, aby sa prehradila možnosť fyzicky prísť autom a vysypať tam smeti.
A naozaj za to všetko treba týmto spoločnostiam, týmto aktivistom, pánovi Pijukovi, ktorý z Mavisu Pedersen, ktorý je autorom celého toho projektu, treba poďakovať. No a čo sa týka priehrady, mesto nie je vlastníkom ani správcom priehrady, môže byť len iniciátorom toho, aby ten, kto tú priehradu spravuje, aby sa o ňu trošku lepšie staral, len všade to je o peniazoch, čiže aj čistenie priehrady, aj nejaká rekreačná plocha, je to vecou správcu, ale myslím sa, že tým je vodohospodársky podnik. Takže mesto v tejto veci trošku ťahá za kratší koniec a môže byť naozaj len iniciátor. Také veci k tomu, ako povedala pani primátorka, mnohokrát sa ľudia pýtajú, že prečo mesto niečo nikdy nerobí. A potom vlastne problém je práve v tom, že mnoho z tých vecí, ktoré sú síce v meste a vyzerajú, že sú naozaj mestské, oni patria niekomu inému. Sú to cesty, sú to rôzne inštitúcie a mesto práve v tomto má potom veľakrát problém, ako je to aj pri plánovanom cyklochodníku na Sekier, že ten chodník tam má byť, lenže tie pozemky nie sú mestské. Čiže preto to trvá tak aj dlho, aby ten chodník vôbec mohol vzniknúť, musíme tie pozemky ako mesto získať. To je prvá vec. A druhá vec k tej krásnej zóne, čo ste spomínali. Mne dnes kolega poslal také veľmi smutné fotky práve z tej oblasti, kde, ak ste to videli, tam boli takí dvaja strašiaci namalovaní a také milé to bolo. Tak jeden z tých strašiakov už zmizol a druhý je zlomený, alebo teda odlomený. Takže druhá časť problému, keď sa nám niečo nepáči v meste, je práve v tom, že veľakrát si to ničíme my sami. Čiže je to aj o tom, aby aj my sami sme sa starali o ten svoj priestor a pomáhali tomu, aby bol chránený a aby naozaj fungoval tak, ako má a vydržal čo najdlhšie. Takže to platí aj pre túto fanzónu zrejme. Neviem, máme ešte nejakú krátku otázku? Ale krátku. Efektívne. Nachádzame sa na mieste, ktoré bolo vyše 700 rokov hlavným verejným priestorom Zvolena. Štát si toto miesto chráni ako národnú kultúrnu pamiatku. Od čelnej fasády Finkovej kúrie až po Živenu. Všetky tie metre sú národná kultúrna pamiatka. S názvom Rímskokatolický kostol svätej Alžbety s parkom. Zvolen bol charakteristický tým, že v 20. storočí po celých 40 rokov, 4 desaťročia mal na námestí 3 parky. Moja suseda pred chvíľkou odišla, mi vravela, nevie o našich aktivitách, mi vravela, nedávno prehodila, veď námestie to bol jeden veľký park. Celé Zvolenské námestie bol jeden park. Tak to bolo. Tu park najstarší, 150 ročný, ťažko uvidíte, siahal až sem po tieto miesta. V tomto priestore bola tržnica stredoveká. Tu bola klietka. A môžeme tú otázku, lebo toto je asi prednáška na nejakú inú príležitosť, ak môžeme. Ponúkam výstavku tu v týchto priestoroch, tak ako som ju vešala tieto staré obrázky, ktoré mám po svojom otcovi nebohom, tak ako som ich vešala na ploty, keď sa rekonštruovalo, pre mňa deštruovalo námestie. Otázka znie, bo otázka tu bola predtým, keď ma napadlo, že sa to môžem spýtať, kto bude strážiť tento recyklovaný nábytok. Ja sa pýtam, kto bude strážiť autenticitu tohto priestoru. To je otázka na... Takže pani primátorka. Takže pán hlavný architekt, kto bude strážiť toto krásne námestie? Autenticitu priestoru. Je ťažké, pani Myslícová je veľká zanietenkyňa archeológie, archeologických nálezov, histórie a my takýto vzájomnú komunikáciu už máme dlhé roky a
stále príde aj mne vykričať a vykritizovať, že ten obraz mesta nepretvárame naspäť do tej nejakej stredovekej podoby a do historické. No ono to už nie je úplne možné, pretože aj samotný priestor námestia bol veľakrát prestávaný od tej doby a samozrejme my tie zámery, ktoré tu realizujeme, tak sú v súlade s vyjadreniami Krajského pamiatkového úradu a všetkých inštitúcií, ktoré takisto strážia pamiatkovú ochranu tohto priestoru a námestia, teda aj mesta Zvolen, čiže nerobíme nič svojvoľne. Robíme to na základe projektových dokumentácií a takýmto spôsobom vlastne prestavujeme aj to námestie. A samozrejme už ten stredoveký výraz nedá sa bez zbytku zachovať. Musí to slúžiť aj terajším funkciám a potrebám obyvateľov mesta. Jednak sú tu nároky na dopravu, nároky na iné využívanie verejných priestranstiev. Čiže je to ťažké nejako sklbiť a nedá sa to úplne bigotne do takého výrazu, ako to bolo v niektorej tej vývinovej etape mesta Zvolen, ale samozrejme všetky tie hodnotné archeologické nálezy sú zachované, snažíme sa ich odprezentovať, to je teda príklad aj prezentácie archeologických nálezov tu na pri južne od kostola svätej Alžbety, teda je tam odprezentovaný špitalský komplex, celý vlastne stredoveký komplex s opevnením, s informačným systémom. No a takto mienime pokračovať aj ďalej. Do budúceho obdobia nás čaká ešte teda rekonštrukcia severnej časti námestia okolo, najmä priestorov okolo parku Ľudovíta Štúra a samotného parku Ľudovíta Štúra. No a potom veľká výzva alebo veľký zámer je ešte na južnej strane. V podstate pešia zóna je zrekonštruovaná len od objektu pošty a ďalej smerom k Zvolenskému zámku. To ešte len čaká ten verejný priestor na rekonštrukciu a tam teda sú ambície veľké. Máme spracovaný územný plán zóny a chceli by sme tam, alebo v tom územnom pláne zóny máme naplánované podzemné parkovisko v tej južnej časti námestia s kapacitou takmer 200 miest a plánujeme preložiť aj Masarykovú ulicu poza zámok kvôli tomu, aby sa zámok spojil s námestím a teda aby to bolo bezkolízne, aby prepojenie zámku s námestím neatakovala taká výrazná doprava, to znamená celá križovatka podľa toho nášho výhľadového dokumentu by mala zmiznúť a mala by sa preložiť južne od zámku smerom k železnici. Čiže takýmto spôsobom plánujeme do budúcnosti pokračovať. Samozrejme, všetko je to závislo od finančných prostriedkov. Je to dosť nemysliteľné, aby to bolo len z rozpočtu mesta Zvolen, čiže budeme sa usilovať o získanie nejakých mimorozpočtových prostriedkov. Čiže vízie a plány máme a myslím, že myslíme aj na históriu a snažíme sa to robiť teda s tým, aby sme nezničili génius voci mesta, ale zase samozrejme podľa predstav Zorky Myslicovej to nikdy nebude, ale snažíme sa ju pozorne počúvať a komunikujeme s ňou a aj keď sa niekedy pohneváme, tak potom sa zase aj udobríme. Ďakujem, takže asi ešte máte otázku. Kedy a ako sa Zvolenčania dozvedia o objektoch, ktoré boli na námestí od stredoveku? Kompletne, komplexne o všetkých pamiatkách, dajme tomu na námestí, v pamiatkovej zóne, zoznam národných kultúrnych pamiatok vo Zvolene, ako vyzerala pamiatková zóna. O čo sme prišli, keď tu pracovali bagre? Pretože sme prišli o všetky archeologické podzemné vrstvy. Ďakujem, končím. Ďakujeme, takže Zorka sa pani Myslica zapýta všetkých Zvolenčanov, že kedy sa dozvedia, ako to bolo. Ja neviem teda, že či nikto z vás nevie, ako Zvolen vyzeral kedysi. Myslím, že mnoho z nás to vie a ak nie, tak sú, myslím, na to miesta aj v múzeu, aj knižnici, sú na to knihy. Ja by som sa ale vrátila teda naspäť, ak môžem, z minulosti do prítomnosti, lebo v tej sa práve nachádzame a Peter Kaša už hovorila o tej budúcnosti. Takže ak máte ešte otázku možno na prítomnosť a na budúcnosť, tak ešte je tu priestor práve sa opýtať tu na fanzóne. Ak nie, tak ja ešte poviem jednu takú možno podstatnú vec.
keďže tá súčasnosť je veľmi rada na internete a je online, tak aj z toho dôvodu máme vo fanzóne možnosť sa pripojiť na Wi-Fi zónu, takisto ako na opačnom konci námestia pri evanjelickom kostole. Takže to možno je lákadlo práve pre tých mladých ľudí. Ale nezabudnite sa aj rozprávať, keď tu budete sedieť. Ešte pán viceprimátor by vás rád vyzval. Dobre, tak ešte vyzvem ja. Ja som myslel, že to povie Žilka ty, ale... Ak teda táto zóna bude fungovať zhruba do toho 15. septembra, ak sa nemýlim 10. A ak budú nejaké zaujímavé témy z vašej strany, že chcete prísť s nejakým problémom, ktorý treba vyriešiť, aby sme ho verejne o tom diskutovali, treba to nahlásiť v informačnom centre, kde už sú pripravení aj s takou knižočkou, aby budú to zapisovať, aby sme, ak by to náhodou bol obrovský záujem, aby sme to dali tak nejak dokopy termínovo a časovo. Takže kľudne, táto zóna je na to, aby sa tu diskutovalo, aby sme sa otvárali občanom, aby sme odpovedali na všetky otázky, ktoré len padnú, takže budeme radi, keď prídete s týmito námetmi na nové diskusie. Takže ako správne pán viceprimátor povedal, táto zóna, fanzóna je pre vás, takže akékoľvek nápady na diskusiu, besedu, samozrejme budem musieť ten zvuk poriešiť zrejme, možno malý koncert alebo nejakú čítačku, alebo takisto ak chcete len prísť a stretnúť sa, prípadne tam, čo vidíte tú zelenú plochu, tá je určená na cvičenie, takže keď sa nájdu odvážni ľudia, môžu si tu aj zacvičiť, takže to všetko je tu pre vás. Je to len o tom, že prídete do informačného centra a ohlásite takéto podujete, by sme radi zorganizovali, samozrejme bezplatne, a budeme sa vedieť dohodnúť, alebo prípadne napíšete na ic@zvolen.sk. Celé informácie, alebo všetky informácie o tom, čo sa ďalej bude diať, nájdete aj na Facebooku. Ak ste aktívni v tomto smere, tak je to Mesto Zvolen na Facebooku, takže tam nás nájdete, aj čo sa deje teraz, aj čo sa deje zajtra, možno o týždeň, všetko tam bude. Ja by som tým pádom asi ukončila túto našu milú besiedku. Som rada, že ste prišli napriek tomu, že teda v Trenčine je pohoda, ale myslím, že my sme si takú malú, alebo teda pohodu s malým P urobili aj vo Zvolene. A dúfam, že to nie je naposledy. Aj keď teda už zvony zvonia na koniec, tak hádam všetko dobré a užite si večer príjemný a celý Zvolený váš, takže nech sa páči. A podstatná vec, naša pani primátorka mala nedávno narodiny, takže radi by sme jej zablahoželali a takisto tento júl je veľmi úspešný mesiac, takisto narodiny má dnes aj náš pán viceprimátor Jaroslav Stehlík. On to chcel utajiť, ale máme tu šepkárov. Takže ak by ste ešte mali nejaké otázky, myslím si, že naši hostia sa tu ešte chvíľočku zdržia a môžete sa pokojne opýtať. A ja vám ďakujem za pozornosť, majte sa pekne.